Dnes vám predstavím moju novinku, dvojpodlažný rodinný dom na Liptove vo vidieckom štýle na rovinatom podzemku o veľkosti 806 m². Dom sa nachádza len pár minút od Liptovského Mikuláša a Liptovského Hrádku v obci Potúreň. Dom ponúka 6 samostatných izieb, 2 kúpeľne, 2 toalety, krb v interiéri, pizza-pec v exteriéri, garáž, terasu a krásnu záhradu. Na prízemí sa nachádza priestranná obývacia izba s výstupom na terasu, kompletne zariadená kuchyňa s elektrospotrebičmi a špajzou, kúpeľňa s vaňou, WC a dvojumývadlom, oddychová zóna. Na poschodí sa nachádza 5 samostatných izieb, študentská izba, izba pre hostí s výstupom na lodžiu, detská izba, kúpeľňa so sprchovým kútom a toaletou, ďalej 2 samostatné izby a spálňa so šatníkom s výstupom na loďi. Samozrejmosťou sú všetky inžinierské siete a bonusom je pokojná lokalita, ktorá vám poskytne všetko to, čo rodina potrebuje. Tento dom je pripravený na váš nový začiatok a možno je to presne to, čo hľadáte. Stačí zavolať, prísť a zažiť. Volám sa Milota Balková, pracujem pre spoločnosť Turality a už teraz sa teším na vás.